ťažká trať. Bo najťažšia pasáž bola presne blízky presadené bránky. Tá trať bola dosť fyzicky náročná. Čo... Sú tam veci, ktoré ja naozaj nemám rád a toho. Takže som sa tam narobil ako panik. Prestral už v noci. No až dneska. Som hovoril, že netreba sa z toho posrať. Nejak mi to nevyšlo. A nahrávaš?